Čo by ste urobili, ak by vám váš lekár, alergológ, oznámil v 37 rokoch, že budete užívať antihistaminika a rôzne spreje do nosa do konca života? Zmierili by ste sa s tým? Ja som okamžite vzala zdravotnú kartu od tohto lekára a hľadala som si novú pani doktorku alergologičku, ktorá mi aspoň utrafila lieky na tie moje symptómy, ktoré z tej alergie boli. To bolo večné kýchanie, smrkanie, svrbenie očí, večne 1000 vreckoviek okolo seba. Keďže pracujem ako kozmetička, nebolo mi to dvakrát príjemné pri klientkách mať tieto stavy, takže našli sa aspoň lieky, ktoré mi zabrali. Dlhých 10 rokov som užívala antihistaminika a povedala som si jedného krásneho dňa, že musí existovať aj niečo iné na prírodnej báze, čo mi pomôže zbaviť sa týchto liekov. Ešte doplním, alergická som bola na všetky kvitnúce stromy od jary po jeseň, na prach, palinu, plesne, roztoče. Skúšala som rôzne alternatívne metódy, ako si pomôcť zbaviť sa tej alergie, ale poviem pravdu, nič mi nezaberalo. Pokiaľ som nevyskúšala zelené potraviny, jačmeň a chlorelu. Ale takisto je veľmi dôležité to, aby vás niekto touto cestou sprevádzal. Poradil vám, ako to užívať, nastavil vám to dávkovanie a samozrejme vy to musíte dodržiavať a hlavne nemyslieť si, že za mesiac alebo za 2 budem vyliečená a všetko bude tak, ako predtým. Nefunguje to tak. My ľudia si niekoľko rokov zanašame svoje telo a potom by sme chceli takto šibnutím prútika okamžite naspäť svoje zdravie a byť bez liekov. Treba byť trpezlivý, naozaj užívať to v dostatočných dávkach, poctivo, nie tak, že v pondelok a potom vo štvrtok, lebo to tak nefunguje. Aj do fitka, keď človek ide len raz za týždeň, tak tie výsledky vidieť nemôže, ale ak tam bude chodiť pravidelne 4-5 krát do týždňa, tak tie výsledky sa dostavia. A takto to je vo všetkom. Takže aj v užívaní zelenáčov, za ktoré ja som nesmierne vďačná. Tak a už to skrátim, lebo som sa rozkecala. Ja som sa v priebehu 1 roka vyliečila z mojej nešťastnej alergie. Keď som šla po roku na alergológiu, pani doktorka mi vzala krv a mne jediné, čo ostalo už len na roztoče alergia, aj to o polovicu nižšie hodnoty, ako som mala dovtedy. Takže antihistaminika už 2. rok neužívam a veľmi sa tomu teším. A ešte jedna vec. Treba si uvedomiť, že zelenáče, jačmeň a chlorela nie sú lieky. Ide o super bio potravinu, o ktorú sa vieme oprieť v akejkoľvek chorobe. Takže som tu pre vás, ak potrebujete moje poradenstvo s nastavením dávkovania, kľudne sa na mňa obráťte. Veľmi rada vás budem touto zelenou cestou sprevádzať.